Takže sme opäť v Podolinci za ľudskou Horvátovou, ktorá došla z Anglicka, práve dneska pricestovala. A poprosím ju, aby zaspievala pre našich fanúšikov aspoň krátku pesničku. Joj, sokerava i 50 mangi basamna i la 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 Veľmi krásne. A teraz, to je tak chcem spýtať, čo sa vám v živote najviac dojebalo? Tego nižšie, lebo nevidím. celý život. Čo napríklad? Tak výšky sami viete odonatili tam dačo bolo na tej svadbe, no, teda čo tam robili. No. A ešte? Prišla tu moja kamarátka, tu nedaleko od dedinka, Lomnička. Koľko kilometrov? 4. Aha. Prišla tu, nie, zaklotkala mi na okno, povedala, poď tu. Ja akurát ležala, idem von, poviem, čo je? Čo sa stalo? Ona povedala. Joj, tá čo si mi predala? Čo to za auto si mi predala? Čo dávam prípe do toho? Teraz sa pýta manžela. Tak povedz nie, že čo tu tam robilo, nie? A on, tam je tebe, A teda zaspievaj. ja. A auto si sa predalo, alebo sa nepredalo? Tak kde sa chcela vrátiť? Peniaze. A ešte by nás ste mohli niečo zaspievať. Kľudne. No tak nech sa páči. To pre mojich fanúšikov zaspievam? Jalaj, dadaj, dadaj, naj, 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 na, na, na. Nová skladba. Ja, na, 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 naj, na, naj, na, naj, ešte dačo? Povedz nám niečo. Pre svokru nesmí. Pre svokru, nemohli zaspievať za čo? Do Ľubovne, do No, Novej. starý Ľubomie. Pre svokra. Zajtra má naručení. No, ešte lepšie, ideme. Halgat. Kaloš. No tá, čo už s vami, no? I na Romlíča, jo!